Moje narodeniny začínajú ráno, keď ma rodičia prekvapia tortou a darčekom a potom už len rýchlo utekám na box, lebo samozrejme meškám. Potom som sa rýchlo nachystala a presunula na narodeninový brunch s kamoškami, kde som si po ceste rozbalovala darčeky a bola som úplne nadšená z toho, čo mi vymysleli. A tu už sme v mojom obľúbenom lokáli v Piešťanoch, kde nájdete aj naše papinky, čokolády a čaká ma tam krásne nachystaný narodeninový stôl. Štrngli sme si, dali sme si mimózy, brutálne jedlo a pošerovali sme si všetko možné a na záver padla ešte sladká bodka. Ľudia, to jedlo tu toto proste musíte ochutnať. Ja vám to neviem ani opísať, o môj bože. Trošku sme sa ešte pofotili a tu vám ukazujem, že tu majú aj našu novú mača novinku. No a my z lokálu odchádzame s plnými bruchami a hodnotím na 20 z 10. Potom sa presúvam do práce baliť vaše balíčky. Ale keď miluješ to, čo robíš, tak ti to ani nepríde ako robota. Večer som sa presunula domov, kde ma čakala rodina, plný stôl jedla, babka, sfúkla som si tortu, chvíľu sme posedeli a užila som si s nimi pekný čas. A potom zase späť do práce baliť objednávky, ale vôbec mi to nevadilo, lebo som mala za sebou fakt krásny deň s rodinou a ľuďmi, ktorých mám rada. Ďakujem vám všetkým za priania a podporu, veľmi si to vážim.